Milí občania, som tu pod ministerstvom školstva, aby som to povedal úplne jasne celému Slovensku. Minister školstva Drucker robí absolútne neuveriteľné veci. Namiesto toho, aby sa naši žiaci vzdelávali v oblasti vlastenectva, aby sa budovala ich národná hrdosť alebo povedomie, minister financuje mimovládku na školách, ktorá je napojená alebo ktorá odvádza svoje historické zázemie od Georgea Sorosa a jeho nadácie otvorenej spoločnosti. Mimovládka Slovenská debatná asociácia, ako vidíte na obrazovke, bola založená 17. novembra 1999 na 10. výročie revolúcie a je nástupcom debatnej platformy Sorosovej nadácie otvorenej spoločnosti. Nech sa páči. Údajné kritické myslenie, otvorenú spoločnosť alebo občianstvo mladých ľudí, to sú aktivity, ktoré Slovenská debatná asociácia vo finále buduje u našich žiakov na školách. Ale my takéto aktivity budovať nepotrebujeme za slovenské peniaze. Milí občania, na grafike, na baneri vidíte, že minister Drucker dal uvedené mimovládke Slovenskej debatnej asociácii iba za posledný rok od fungovania novej vlády vyše 160 000 eur. Vidíte rozpis zmluv a vidíte sumu. To je za posledný rok fungovania novej vlády. Veď to je neuveriteľné, milí občania. Navyše, milí občania, je to v období, kedy rodičia musia zaplatiť viacej za svoje detičky na školách, za obedy, za družinu, za krúžky. A my tu máme 160 000 eur na aktivity asociácie, ktorá je historicky napojená na Georgea Sorosa. To kde sme? A najväčší gól je, milí občania, to, že uvedená asociácia nepoberá peniaze len zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky, ale aj z amerického vládneho rozpočtu, z agentúry USAID. A na obrázku vidíte tú sumu. Nech sa páči, 100 000 amerických dolárov na aktivity, ktoré na školách majú hľadať osoby, ktoré budú deti vyučovať boju voči dezinformáciám. To je neuveriteľné. A čerpanie končí v máji tohto roku. Takže slovenský štátny rozpočet, aj americký štátny rozpočet. A za obidve sumy, keď ich dáme dokopy, sa rozprávame o sume 260 000 eur alebo dolárov. To je neskutočné, to je za rok, to je za posledný rok novej vlády. A čo týmto videom chcem na konci povedať? Že tu nová vláda verejne bojuje voči mimovládkam, ale realita je úplne iná. Slovenská vláda vo finále podporuje mimovládky, dáva im financie z nášho štátneho rozpočtu, oni čerpajú aj z amerického štátneho rozpočtu a my sa tu tvárime, ako s nimi vo finále bojujeme. Nebojujeme. A toto pokrytectvo musíme ako občania odmietnúť. A v uvedenom sektore, mimovládnom, sa bude musieť spraviť jednoznačný poriadok, pretože inak to už nepôjde. Ďakujem pekne.